Po kapitánovi Dankovi má slovenská politika, zdá sa, ďalšieho Shakespearea. Predseda KDH Alois Hlina na otázku novinára, či je pravda, že do svojej strany Lanári, Dzurindu a Mikloša odpovedal, citujem. Personálne otázky sú mimoriadne citlivé. Odpovedám mlčaním, ale to mlčanie by nemalo byť preceňované. Koniec citátu. No a ešte väčšmi zabodoval tento nádejný poet vetou, ktorú používa čoraz častejšie a v mnohých kontextoch. Nebúrajte Notre Dame, keď sa vám nepáči kostolník. Tak človek musí byť inteligentný, aby v určitých chvíľach vyzeral ako básnik. A ja si myslím, že pán Hlina inteligentný je, to nikto nemôže oponovať. Ale zase sa stane, že človek v určitých momentoch vyzerá ako hlina. No, jednak to a jednak pán Boh nás stvoril z hliny. A vdýchol do nás dušu a do pána Hlinu určite kvalitnú. A to je jedine preto, že pán Hlina je z Oravy. A myslím si, že aj pán Boh. Je z Oravy. Tak toto vidíš, no.